Poslanci mohli proti. No ideme k ďalšiemu bodu. Aj Románko asi na to k tomu došlo. Dneska mi donesol papiere, že už to má zameranú tú cestu. Nie. Toto je vlastne. Čože? Nie. Slabota. Návrh na odpredaj cesty. No, Roman, povedz to svojima slovama, čo sa to tak cítivo nemusím. No, jedná sa o tom, už je zameraná tá cesta, čo vede pod Hašoš, áno. Je zameraná tak, jak je skutočný stav. Teďkonc, je tam pohyb v pozemkoch, čo sa týka ohľadom Matuša, on tam chce stavať, je tam potom pozemok aj čo my chceme niečo tam delať a tí pozemky sa nedajú zapísať, dokud sa tá cesta nezlegalizuje. A teďkonc, na tú legalizáciu cesty, čo som sa ja za tak informoval, je treba. Ja to legalizovať nebudu. Pretože ja už do toho nevrazím, ja som tam priložil aj, čo už mi to všetko stálo, niektoré poplatky aj požadujem, akože aby mi obec preplatila. A teď jedná sa o to, že vlastne, keď vy ako obec nerozhodnete o tom odkúpení, anebo že teda, aby sa tá cesta zlegalizovala, tak ja musím dať na katastri tú cestu vyhlásiť akože za černú stavbu a bude na úkor obce potom musieť byť tá černá stavba, lebo to určí štát, dokedy to bude musieť byť odstranené. Ja už do toho peniaze vražať dále nebudem a teď sa vlastne jedná o to, že aby sa obec vyjadrila, či sa tá cesta odkúpi. Je to aj ze zameraním tých pol metra toho ochranného pásma a tá cesta sa musí ísť do Trnavy prevesť, pretože tá cesta je vlastne na hornej pôde. A to je to, čo vadí štátu. Že tá cesta, niekto za tú cestu musí zaplatiť vlastne za zastávanú plochu. Ja to platiť určite nebudem. Takže je tam treba udelať, aby obec sa vyjadrila. To není za zastavanú plochu, ale za vyňatie hornej pôdy. Áno, za vyňatie z hornej pôdy, tak. A bude to stáť kolem 700 až 1000 eur. Len to vyňatie. Teďkom sú tam ďalšie poplatky, ktoré tam bude treba. Tam bude treba vypracovať zmluvy, tam bude treba koľky zaplatiť a tak. Mne už to stalo na poplatkoch, ja vám teďkom poviem. Prvotné zameranie bolo 600 eur, což som obci nedoložil, to bola možno moje chyba, lebo to bolo v 3. mesiaci. Takže tam sa, lebo takto vám vysvetlím zase. Títo položky sú všetko v rámci DPH. Ja keď všetko toto doložím, vy mi to potom preplatíte. Ja za to budem musieť odvesť dane, ja za to budem musieť odvesť odvody a všetko do sociálky, zdravotníka, blablabla. Takže ja už do toho svoje peniaze vražať neminím. Takže teďko je na vyjadrení obce, aby sa obec vyjadrila a poverila treba teda, neviem, starostu. My budeme musieť vybehnúť spolu za advokátem, za Pavelkom, alebo za Vorelku, alebo za kým, ktorá to bude delať. A tam udelať to, že starosta bude musieť byť se mnou a budeme musieť udelať nejaký písemnú dohodu o odkúpení cesty a na základe toho sa pôjde do Trnavy a obec vyplatí za tú cestu. Tým, že už tam bude áno, požiada sa o vyňatie z toho púdneho pozemku. Lebo ináč, ja tam mám už podané žiadosti na prevod pozemkov teraz. Za tie ďalšie žiadosti ja už som zaplatil ďalších 260 eur. A teďkon zhrozí to, že oni mi títo pozemky pozastáva a dajú tam mesiac na vybavenie lehoty. A samozrejme to prepadne, pretože to sa nestihne. Takže ja potom budu požiadať ďalších 260 eur po obci, aby mi to bolo zaplatené, lebo s tým sa nedá nič inšie delať. Buď to budete musieť odkúpiť, alebo poviete, že to teda nechcete a sa to dá vyňať z údneho fondu, sa to nedá vydať teda a obec bude musieť na vlastné náklady tú cestu odstrániť. Takže teď záleží na vás, ak vy sa k tomu vyjadríte. Ja som nám doložil, to je takáto strana mapa, ktorá je vlastne vypracovaná, je to presne zamerané na 5 cm štvorcových. Tak ono zase to, tomu by sa vlastne právne vyjadriť, keby sa to neodkúpilo, že si hovoril Čírna, stáva si to pomenovali, čo dá, to ja neviem povedať, že aby sa to nevím ani ja. Čo by právnik sa to vyjadriť, čo by keď áno, že sa to nedá s tým. Za to hovorím, že by bolo najlepšie, keby ste poverili teda, ja si myslím, pána starostu a že by sa išlo s tým zapravníkem, čo sa s tým dá vlastne delať. Ale jednoznačne sa tam bude dať delať len to, že obec tú cestu zebere a musí sa, obec to bude musieť zaplatiť. A ja by som požadoval, lebo dokud je to aktuálne, aby mi bol preplatený tá faktúra číslo 020 z 2013, to je ten geometrický plán cesty, ktorý držíte v ruke ve výške 808,80, pretože je to včetne DPH. Udeláme nejakou dohodu, že vlastne ja som to dal, ale že to požadovala obec, áno, ale že jelikož ja som majiteľ toho pozemku, tak som to dal ja a obec mi túto častku preplatí a vy si udiate na to odpočet DPH, lebo ja odpočet DPH nedostanú.
Ani vy nedostanete? Nenesme platiť. Ale ja z toho budem musel ešte potom, lebo keď vy mi to dáte, že my to dáme ako odpredaj, vy mi to dáte do oného, tak ja bych musel všetko za všetky tieto poplatky odviesť. Dane, sociálku, zdravotnú a ja neviem čo to všetko. Takže tam sa musíme nejak dohodnúť. A hlavne je tam teda to vyjadrenie tej obce, že či si teda obec, či tú cestu chce, alebo nechce. Či to zlegalizuje. Áno, ale ja si myslím, že pre obec by bolo jednoduchšie tú cestu jednoznačne tak, jak tam je v tom návrhu to odkúpiť a dať to na poriadek s tým, že teda niekto by išiel na budúci týden so mnou do tej Trnavy. Najprv teda za Pavelkom, ten by vypracoval nejaký podklad na to a na základe toho by sme išli do Trnavy to zlegalizovať, pretože inak tam hrozia ďalšie poplatky a ďalšie všelaké finančné sankcie. Ty to do mesiaca si hovoril? No, oni mi teďkom zrušia to, čo my sme tam dali žiadosť na vklad. A oni mi dajú mesiac. Čo máš 3 týdny Dajú stop a dajú mesiac. Áno, stop dajú zastavenie a mesiac. A keď sa to nestihne, tak mi prepadnú tí poplatky, čo tam sú. Leže, čo keď tam pôjdeme na týchto na Poranského plného fondu vyňatý hento, rozumíte ma, do výkoľku tam trvá, čo sú... No to neviem ani ja. Za to je, že musíme najprv honem za Pavelkom, alebo za Vorelku a vypracovať nejakú dohodu s tým, že vlastne, ale to sa musíte vy ako poslanci dohodnúť, že či tú cestu teda áno, alebo ne. To už je na vás. Cestu áno, ale akým spôsobom ja neviem. No, tak cestu asi áno, ne? no tak ja si myslím, že áno. Určite áno. Tak aj dáva Na to Roman požaduje 4 € za meter štvorcový. Podotýkam si, že to je včetne toho, čo ja budú platiť za to dane a také, pretože ja som ten pozemok nadobudol letos a ja, keďže tu sa bude prevádzať na vás, tak ja za to ešte musím samozrejme zaplatiť daň. Pretože to už malo byť dávno vyriešené tá cesta a ja za to budem musieť zaplatiť veškeré odvody, veškeré poplatky. Takže mi tam zostane nejakých možno 2,80. A však vy o daních a o poplatkoch to už vy víte, tam je 19% daň a plus 14%, alebo koľko je odvody do zdravotných a do týchto oných. Čo s tým majú odvody? Musíš to aj, ja som to nadobudol. Kdyby sa to miel 5 let, tak po 5 rokoch to môžu predať a nemusíš za to platiť nič. Ale keďže som to letos nadobudol a letos to potrebuješ aj predať, pretože na budúci rok by ste mi na to museli vyrobiť daň. Ja bych musel to dať do daňového priznania. A ja nehnevaj sa na mňa, ja nebudem platiť za niečo, čo užíva celá obec a tak ďalej a tak ďalej. Takže to sa potrebuje čo najrýchlejšie dať do poriadku tá cesta. No tento rok, ešte tento rok sa to musí dať. Kto je to spraví? No však my keď uděláme na budúci týden zmluvu a dá sa to na katastre, tak tam platí ten den, kedy sa to poslalo, keď sa to uzavrelo. Aby to tam bolo podané. Áno. Keď to, a oni už si nechcú robiť, To je zahájiť procesu. áno, zahájenie procesu a hotovo. Oni už si tam potom určia, čo Tam s je tým má sledovanie na tom zahájenie. Áno, áno, áno. Koľko ten metrov štvorcových tam? 1000, koľko to je? Koľko je to metrov štvorcových dokopy? 1120. Tá sa, keď sme sa dohadovali tedy o tom, že sme dávali ochranné pár, teda aspoň pol metra z každej strany, keď sa tam na čo robilo, aby to bolo teda aspoň tak, nestej sme tomu tak široko vozili, tak tých pol metra sa tam dalo. Lebo tam je tá voda a je tam aj ten plyn a je tam ešte aj ten optokábel. Ináč, na toto by som ešte poukázal tolik, že vlastne obec môže potom vyzvať ešte plynárov, vodárov ne, lebo voda je obecná, ale plynárov môže vyzvať a môže tam dať uvaliť na to vecné bremeno, za ktoré plynári musia zaplatiť. Takže tam si ešte obec môže vypýtať, ja neviem, za to vecné bremeno klidne 3 alebo 4 alebo 5 tisíc a mám vlastne zaplatené to, čo za to dali. To by sa musel zistiť, ale čo to nejaké... Samozrejme, to sa musí, ale keď už to bude obci, tak obec... Jasné. Ale proste oni ináč plinári si tamto vecné bremeno mali už, oni to majú dokonce dané, tuším, do roku 2015 alebo 2014, to musia všetko vysporiadať si oni sami. Takže ja si myslím, že oni potom buď teda, jestli to už ešte majiteľ ja, alebo teda už obec, takže oni vyzvou sami. Lebo oni ze zákona, im to vyplýva, co dala Európska únia, že oni toto musí vysporiadať. Kde majú veškeré svoje trúbky, kde majú veškeré, všetko musia dať buď ako... Musia to ošetriť. Áno, musia to dať vyňatým, alebo musia dať akože ťarchu do listu vlastníctva a tak ďalej a tak ďalej. Do roku 2015. To je viac, to bude okolo 1500 metrov štvorcových. Ne, tam sa jedná o parcelu, tam máš napísané čísla. Parcela 2250/2. Napísané, vieš čo myslím? Ty sú aj títo nechá. Vieš čo myslím, Palo?
Sú aj tie tam napísané. Áno, všetko je tam napísané. Tam je... Aj tí bočné, nie? Áno. To je komplet, to je všetko zamerané. Tam je 2250/2, 2254/20. To je vlastne sa jedná o aj toto celé, toto je 4 m štvorcové, táto ulička, odtiaľto je 382 m štvorcových a toto odtiaľto až takto dolu je 734 metrov. Celé, odtiaľto až sem, až teda po tento vrch. To je presne zamerané, je to dané, je to schválené katastré. Mám to sú vlastne pozemky, ktoré sú vytýčené, to sú tieto pozemky vedľa toho. Bo tu vzniklo, ono to bolo na liste vlastníctva ako jedna parcela. A teď oni, keď to zaznamenávali, tak oni na každú parcelu museli dať čísla, aby sa to dalo nejak udelať. Lebo tuto treba vzniklo nejaký trojuholník, áno, tuto vzniklo nejaký trojuholník, tuto zase niečo vzniklo, tuto zase. Takže oni, niektoré veci tam je, že zaniká, niektoré veci tam je, že... Ja som tomu tiež, ja som tam bol dvakrát, že aby mi to vysvetlili, takže... To není také jednoduché. Ale poviem takto, prevodnú zmluvu tam delal pán Pavelka, ja bych navrhol pán Pavelka už je s týmto srozumený, o čo sa tam všetko jedná. Takže kdyby obec uznala to, že by sa išlo za pánom Pavelkom a pán Pavelka nech vypracuje na to vlastne nejakú zmluvu a nejaký dodatek alebo nejaký on. Ale hovorím, my sa jedná hlavne o to, že ja by som chcel mať tiež nejaké Vánoce, takže ja by som toto, by sme sa mohli tiež potom s tým Pavelkom dohodnúť a ja by som tie hlavne aspoň, aby mi bola zaplatená tá faktúra číslo 020-2013, to je vlastne vypracovanie tohto geometrického plánu, lebo ten by som musel spraviť tak či tak, kdyby sa tou cestou hýbalo alebo nehýbalo. A vy ako obec by ste to vypracovať dať stejne nemohli, pretože majiteľem som zatal bohužel stále ja. Takže stejne bych to musel dať jedine ja, ale ja hovorím, ja to požadujem, aby mi to bolo preplatené a aspoň abych to dostal ešte letos. Aby si to môžete normálne dať do nákladov. Áno, ja to dohodou vlastne prepustím, tento doklad, doložím ho originál všetko a obec si to lebo ja chcem mať tiež Vánoce, nehnevajte sa na mňa, 808,80 €, to je pekná pánka. Koľko? 808 €. Stalo vypracovanie toho geometrického plánu. A to je podľa tam je to aj, neviem, niekde razítko, to je podľa originále akože štátne, čo sú tabulky, to sú tabulkové sestavy. Takže to je jedno, či to dáte tomu alebo tomu, to je jedna kauna. Áno. Takže si myslíte, že som nejaký kračín, že som dal niekomu, ja neviem čo, zarobiť, alebo čo, tak to nie. No, tak, pomeň na to. Vyjadrujte sa. No, poviem ešte jednou to, že odkúpenie tohto je podstatne lacnejší, lebo mi nič iného nezbyde, než teda potom, ja to teda akože cestu bohužel, takže potom by ste nejak došlo na to, že obec by tú cestu musela odstrániť. A to by bolo si myslím podstatne drahšie, pretože tam by sa musel prekladať plyn, voda. To by sme na tému museli správnikovi povedať, či by sme ho odstraňovali. No tak to učí štát. To je tak jednoduché, že... Jasné. Potom je to, že tam užíva 30 rokov, koľko, tak to je tak jednoduché, že ho odstrániť. To není šoku, keď postaviť mašinu a zajtra ho musím odstrániť. No to nie, to nezáleží ale ani na ňom, to je štát je tam v tom, víš, ako to oni majú svoje. To sú veci zaužívané a staré veci, to nie je také jednoducho odstrániť. To nie je, že postaviť si volá savu na čierno a minulý rok, tak to je nižšia. No však jasné. Ešte neodstránené ani jednu stavu. No, presne tak. No, poďme na to teda. Čo s tým? Tak tento geometrický plán si chceš preplatiť, áno? Áno. Súhlasí zastupiteľstvo teda, ideme tú cestu odkúpiť? No samozrejme, to je... Dá to oporá, my sa zhodneme. A rovno tebe to patrí 8 eurov, ale aj úška cíš, ty to zahrá. Celé to je dáme áno, dokopy je to 1140... 4480 €. Áno, tak. A vymiera 1120 m². Ja si myslím, že by mal starosta ísť najprv za právnikom a starosta by to mal všetko krokov mať a predložiť, čo máme robiť, pretože... Áno, ja som toho názoru takisto. Môžeme tam klidne v pondelí vybehnúť. Takto odstova, nerozumieme tomu, čo to je ako to... No ale tam je treba dať súhlas na to, že či teda on môže v tomto konať, alebo nemôže, lebo to je investície nad, ja neviem koľko, nad 3000 a to už musíte schváliť vy ako obecné zastupiteľstvo.
Starosta tam bude teda potom figurovať a podpisovať a tak ďalej. Čo ak starosta nájde ešte iný spôsob, ako dojsť k tej ceste? No to je aký? Bola tu dohoda, že sa odkúpi pozemok za tým a že si to vymení. Že by chceli za to 60 000 alebo koľko, tak bohužiaľ. Ďalšia vec je, že teď znova opakujem, že je tam podané žiadosť na zápis do katastra. Ten zápis nebude povolen, pokud nebude vysporiadanie tej cesty. Pokud niekto za to nezaplatí to prevedení z ornej pôdy na zastávanú plochu. Takže ja prídu o ďalších 260 €, ktorých samozrejme budú požadovať zase po obci. Protože ja to môžu udelať tak, že ja pôjdu do Trnavy a poviem, že áno, že na tomto pozemku je cesta, o ktorej ja nemám o ňu záujem, ja som mu nadobudol, že proste tá cesta tam je od komunistov, od neviem kedy, áno. Dal som to ja zaevidovať, že tá cesta je tak a tak a ja s tú cestu nesúhlasím. A jaký bude jej krok? Mi povedal právnik, že jej krok bude takový, že oni to vyhlása za černú stavbu. Oni, nie ja. Oni to vyhlása za černú stavbu a potom už sa tam bude jednať do toho, že súdne sa bude určovať dokedy odstrániť alebo čo s tým. A jestli chce obec riskovať týmto poplatky... Reprodukuje toľko čiernych stavieb... Ja viem, to mi je jasné. Však hovorím, toto mi povedal právnik. Ja potrebujem len proste do konca tohto mesiaca spraviť to, že za právnikom, áno, a ja musím ísť do Trnavy na krajskú, pretože tu toto nezavidujú v Lovci, to musí ísť na kraji, áno, a tam sa musím ja vyjadriť, čo teda sa s tou cestou, čo sa s tým delá, pretože ja som vlastník. Keď ja budú mať v ruke od obce, že obec to odkúpi, tak ja poviem, je to v jednaní tak a tak, oni povolá na zápis a obec potom zaplatí poplatky za prevod. A na základe toho, že toto bude, my uskutečníme tí prevody, čo tam sú. Ktoré budú, bohužiaľ, zatiaľ pozastavené. A dúfam, že to stihneme ten termín, lebo oni takisto majú mesiac na vyjadrenie v tej Trnave. Takže ja bych doporučil len to, aby sa potom nemuselo znova zase, ja neviem, nejaké zastupiteľstvo alebo čo, pretože tam sú termíny mesiac. Takže ja doporučujem, aby ste vlastne vy odsúhlasili, či áno, si tú cestu teda vybavovať, či ju kúpiť. Môžem do toho trošku vstúpiť, ktoré budeš trošku prskať. No, ale obec má ešte ďalšie možnosti tú situáciu riešiť. Obec totiž môže uplatniť inštitút vyvlastnenia, to je prvý moment. Alebo obec môže uplatniť aj vydržanie. To je ďalší možný postup. Takže treba to veľmi dôkladne preskúmať spravedlivo. Samozrejme za ohradu. Čo za ohradu? Už nie. Nejde. Čo za ohradu? No musí to vykúpiť v cenách, aké sú monitárky a tak dále. A to je to, čo tam je tá cena. Takže Vlastne, keď je tak za úradu, nie? Však áno, však aj to... Takže proste zoberiem a hotovo, to sa musí zaplatiť. Zaplatiť sa to musí tak. Poplatky tam budú zase tam budú potom ďalšie veci. Je taká možnosť, že... Keď sa uplatní... Preto som hovoril, že... Treba to preskúmať. Koľko bol celý pozemok? 1120 metrov. Ale ten, čo si bral celý? Neviem, 4800 alebo 4. Ani to není pravda, pretože pozemok bol prvotne, to sa tež kvôli tomu sa to vlastne zdržalo, aj som to tu minule hovoril, že pozemok bol celý zameraný na nejakých 5200, ale by bolo povedané tak, to sa vymerávalo naposledy roku 1860 alebo kedy a odtedy už prebehli, že vlastne jedna tá čara bola pol metra a odtedy už je zameraním na 5 cm, takže ja som ešte musel dať súhlas, že vlastne z môjho pozemkového bolo odčlenených nejakých 150 m štvorcových. Akože ja som o nič neprišiel, áno, ale výmerovo to nesedelo. Tak oni to upravili tak, aby to výmerovo sedelo. Takže ja som nám ešte vlastne prišiel nejakých ďalších 150 metrov. No, vtedy bolo tak, že... No, však jasné, ale akože fyzicky sa oni neprišiel, bo ten pozemok tam je, nikto ho neto, vtedy to bolo inak zamerané, ak sa to zameráva dneska. Dneska je to z presnosti na 5 cm, no, a nie na 5 metrov, teda na pol metra, jak bolo vtedy. Ja som bol začiatkom takisto u otvora padarku, možno, že či nevieš o tom, ja som ešte to pred mesácim, pred aj pol roka, jak to začal, neviem, kedy to bolo tam. On mi tiež povedal, musí to byť od toho, nedá sa to právne opredúkať ani geometrický plán.
Áno. My ten geometrický, či ty si hovoril, že to máš rozpracované, že ten geometrický plán musí, lebo nedá sa o tom nejakú právne debatovať, to ide cesta takto, zakrivňa takto, poď sa to povedať, takto to je. Tak, ten geometrický plán, myslím, že by sme teda mali zaplatiť to, že ho máme spravený a to bude pre nás, že toto, áno, rozumiem na toto, ale vy by ste ho nemohli dať spraviť bez môjho súhlasu. Takže zás, mohol som ho dať spraviť jedine ja som tu aj minule na tej porade povedal, že ja dám vypracovať ten geometrický plán, lebo že oni už to majú častečne vymerané a že teda dám ho spraviť. Tak sme sa to aj tak dohodli. A že ďalšie kroky budeme potom zvažovať. Preto si myslíte teda, že by sa mal odsúhlasiť to, že tento geometrický aby si mali zaplatiť. Bude tá výška? Áno. Toto je? 808,80. Lebo bez toho sa nedá vysvetľovať, ako musíš ukázať. Jasné. Tam musíme začať. A tam máte faktúru na seba? Áno, ja tam mám, presne, to ja vám na seba? Ne, vytuším mi to na manželku. Lebo podľa toho zákona o účtovníctve, jak ona zaúčtuje Alenka? No, jak ste to hovoril? Jak ona zaúčtuje ten blok? Tých 808 €? Faktúra je k tomu. A to je faktúra, áno. No? Faktúra, však normálne. Ale my nemôžeme cudzú faktúru platiť obec. Tam musí byť napísané naše IČO. Obec môže odkúpiť ten geometrický plán od nich. Áno, za tú istú cenu. Dobre, sa správne, takže tak jedine. No. Akože geometrický plán je ako tomu. Faktúra mne nepôjde, kedy si ju platil? No, tento mesiac som mu platil. Ale to je jedno, ale tam není naše IČO, nič. Jasné. Ona nemôže to No, treba spraviť. No samozrejme. To je minimálne len zaevidovania, minimálne zmluva, neviem na toto, koľko sa stavila každá zmluva u Pavelko je 200 €. Však ja už som tých zmluv poplatil, ja už som a pozastavené, zrušené, znova som musel platiť. A keby on vystaje faktúru už obecnému radu? Áno, to je však to ja už chcem potom. Ty vystaviť obecnému faktúru. A na základe čoho? Ja som čo? Nemôže, fyzická osoba nemôže. Ja ju s tým, že ju vlastne akože sa ode mňa odkúpi tá ona vlastne, že sa odkúpi to vypracovanie. Lebo ako majiteľ, ako vlastník toho sa to mohol dať vypracovať stejne len ja. Prečo to musí ísť cez Pavelku? Však normálne. Nemusí, môže to ísť cez Pavelku. Ale tam sa dá o tú zmluvu. O tú zmluvu nie na odpredať bloku. No, to sa bavíme. Na ďalší postup. Oni sa o tom bavia. Ja aj tako ne, to môžeme normálne spraviť. Kúpna zmluva musí ísť cez Pavelku, ale toto, čo sa odkúpi, to normálne. Áno, to normálne sa odkúpi. To nie je cez Pavelku, to ne. Tu sa vyplatí len tú zmluvu o to zaplatenie. Áno. To sa môže vypracovať tu, nie? Jasné, to sa vypracuje tu, o tom ja, že sa bavíme o tej zmluve. Tam by som teda doporučil, aby ste sa teda usnesli a že ďalšie kroky budeme zvažovať, čo povie pán Pavelka, čo tam by bolo najjednoduchšie. Môžeme ísť teda spolu, pôjdeme na ten kataster, ja som ten informovať, aké sú možné, čo sú možné. Jasné. Áno, bez toho sa nepohne, keď sa to z toho Poľanského pôdneho fondu nevidíme táto. Áno, tam sú už zápisy na Matúša, lebo on tam chce stavať, on tam chce on tam nejaké požiadavky a to je tiež 266 € a teďkom my tam máme tiež nejaké veci, takže my by sme sa chceli v tomto akože pohnúť dál. My sa do toho nepohneme, dokud to nebude zaevidované. No a dokiaľ sa cesta nevybaví, tak ani sa nepohnete. Nepohneme sa, no jasne. Tak máte bezpozemkovosť, máte normálnu pôdu potom. No však nejde o to. To je také dvojstečné, taký... No to nejde o to, neviem teďkom, čo akože si myslel, ale tam nejde o to. Tam je o to, že nikto to nevedel, áno. A teďkom katastr sa vyjadril, že oni toto nezaevidujú, pokud tam nebude odkúpená tá cesta. No ja ju určite odkúpovať nebudú. Áno, že teda prevedená, nie odkúpená. Prevedená a zaplatená. Až na základe toho oni to zaevidujú. A potom sa tam môžu delať veškeré, lebo tam sú napísané nejaké čísla, ktoré týmto, čo sa tam akože doložil tento geometrický plán, niektoré parcely zanikajú a vznikajú nové. Dobre, to sa inak nedá. To sa nebavíme teraz. No. Áno, takže oni nemôžu povoliť zápis do listu vlastníctva, pokud není zapísané toto. A koľko si kúpili tým meter štvorcový? Ja neviem, koľko to by som kecal. Môžu doložiť, čak na to je kúpno-predávané zmluva. Preto sa pýtam, lebo ty získaš stavebné pozemky, takže predať napríklad cestuje a poviem príklad. No ja nezískam stavebné pozemky, jak ja získam stavebné pozemky? Ja tam mám hovorím budu. Že sa zlegalizuje cesta, tak môžeš tu potom získať stavebné pozemky. No ja nepotrebujem, aby mi tam niekto stával. Už to, že tam ide stavať Matúš, to má sere. On získa stavebné pozemky a... On tam stavebný pozemek a on stavali v Balkinem humne. Roman, dobre. Dáme k tomuto žiadosť, čo to...
návrh odpredaj cesty. Tak môžem takto, pane kontroli. Obec Zápätov schvaľuje zaplatenie za... Odkúpenie asi, nie? Alebo zaplatenie, alebo Odkúpenie geometrického plánu. Áno, odkúpenia geometrického plánu od pána Skladaného Romana. Alebo na koho je to presne? Gabriela Skladaná, to bude písané. Tak môžem. Od pani... Áno, môžem tak dodať? Dojde to aj sme tak tam napísali? Dávam hlasovať dojde za... Dobre, ďakujem. Tak dobre. A teda... Áno, to sa teda vyplatí z tú dohodu a potom ešte spravíme ten návrh tej zmluvy k tomu. Áno. Takže poverujete pána starostu, že môže v tomto konať, áno? Že môžeme teda ísť za tým pánem Pavelkom alebo za Vorelou, ale asi Pavelka vám delá veškeré obecné one. On ináč aj v tejto zmluve už delá, lebo tam sú vlastne tí prevody, čo tam chceme uskutočniť aj my. A na základe toho to vlastne stojí. Takže vybehneme my spolu za tým Pavelkom a potom sa budeme teda informovať, čo a ako s tým vlastne dále. Tak si to dajte do uznesenia, Áno. Zastupiteľstvo Poverilo pána Dušoka, pána starostu alebo tak starostu, že... v konaní. Tak toho musíme poverovať. Áno, Môžem do toho trošku vstúpiť? Ale my ešte vôbec nevieme, Môžem do toho trošku Oni vstúpiť? v konaní. Konaní, nie odkúpení. Konaní. Odkúpenie sa bude vyprávať, dajme tomu potom na ďalšie časy schôdzi alebo čo. Áno, odkúpenie sme odsúhlasili, odkúpenie... Áno. Môžem do toho trošku Konanie už musíme poverovať, Korančak konal. Štatúta robci, tak čo má neviem poverovať? No čo si ste hovorili? Ale sa nejdeme kúpať, ešte nejme cenu. My ideme toto odkúpiť a čo tam bude, aká cena, my vôbec nevieme. Či sa to bude vyhlasovať, lebo akým štýlom to pôjde, my potrebujeme vedieť, čo sa s tým dá robiť. Zatiaľ. My ešte nevieme kúpať nič. My len sme... Ale keď budete robiť kontrolu uznesenia, budete mať uznesenie, že ste ho poverili, tak on bude podľa kontroly uznesenia povinný vám povedať, že čo spravil. Preto sa to poveruje. Tak dobre, tak môžeme, no, to je jedno. Však aj tak nám je povinný povedať, čo spraviť, čo sú to ne pre seba. Však tam, jak sa... Ale bude to mať nejakú logickú... Dobre, však aj tak nerozhodne o tom sám, čo sa spraví ďalej. Tak dobré, ak Dobre. má byť, tak je sa to. Nie je to Aj to tak. Ten úkon je akože není problém, ale... Kto je za? Kto je za? A Kto je za to? Môžem do toho... No. Kto je za to? No povedz chytro povedz, no. No, ja by som chcel, aby sa to trošku tak ucelilo to celé, aby som navrhol text uznesenia asi nasledovného znenia. Obecné zastupiteľstvo deklaruje záujem riešiť situáciu cesty na Hášoš a za tým účelom za prvé odkupuje geometrický plán od majiteľa pozemku, za druhé poveruje pána starostu s konzultáciou s právnikmi o možnostiach riešenia. To už sme schválili odkúpený plánu, či toho... to taká definuje, čo by tam malo byť. Áno, tak, jasne. Dobre. taký štýl, aby to mal. On to ináč spomenul aj ako áno. Dobre. On to dal štýlov. Dobre, ale Dobre, tak máme to odhlasované takýto áno. To poverenie. Áno. Poverujete sa. odkúpenie plánu máme odhlasované. Áno. Vlastne odkúpiť, áno. Tak počkajte, ešte hovoríme v uznesení. Pani Božiaková, prečítajte to uznesenie, ako tam máte napísané. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje odkúpenie geometrického plánu od pani Gabriely Skladanej a poveruje pána starostu, aby konal vo veci legalizácii cesty. Pod Hášoš. Ešte predtým by to tam chcelo povedať, že prečo sa to vlastne všetko robí, čiže obecné zastupiteľstvo deklaruje záujem riešiť situáciu cesty a za týmto účelom takové raduje. Dobre, keď to tam je, tak je dobre, to hlasované je? Nie, hlasovali už. Ale oni hlasovali Ja dávam to dohromady. To, čo pani Bršiaková prečítala, to je za to takto, aby to tam bolo napísané, dáme hlasovať. Dobre, čo je to odhlasované, teda aj tak, duplované. Dobre. A čo to je návrh správu o veciach verejnom obstarávaní? To si týž aj to. Áno, to som